Peters Gudlevský ako druhá brankárska voľba ostal na striedačke. Odštartoval nám zápas medzi Poľskom a Lotyšskom. Pokresil Michalský, ktorý to vyskúšal strelou pomedzi nohy cúvajúceho Komulsa. A následné nastrelenie pred bránkou Poľsko vedie 1-0. Veľmi pomaličky sa Indrašisovi spoluhráči presúvali pred bránku. Napriek tomu dokázal pás vymyslieť aj so zakončením, aj s následnou dorážkou. Neprileteli tam ďalší poľskí hráči, ktorí dokázali puk získať. Opäť sa to odráža pred lotyšským brankárom. A Poliaci po druhý raz v dnešnom zápase vyhrávajú. Čo sa týka herného prejavu, presúvku je úplne veľmi zle. Daugavíš. Daugavíš prihrává Bolsovi. A vo vlastnom oslabení sa dostalo Lotyšsko do prečíslenia. Signál po buli, ktorý si Poliaci nepostrážili. Teraz ale môžu ísť vo štvorici vpred proti trom brániacim lotyšským hráčom a streľou. A sletne zila o pokus. Mariuš je položený na zemi a Lotyši dokázali puk doraziť do bránky, ale gól platiť nebude. No a do tretice prišlo ešte zakončenie. Po pokusa načaloval aj Riard Bukarc. Ďalšia pokračujúca príležitosť. Ale aj Poliaci samozrejme vedia, o čo hrajú. A vedia, že to nie je úplne nedosiahnuteľná veta. Teraz Daugavíš zostal číhať pred bránkou, ale puk ho nenašiel. Je Daugavíš, Abos, Rodrigo Abos, zaservíroval to Kasparsovi Daugavíšovi. A kapitán lotyšského týmu rozhoduje o tom, že až taká veľká senzácia v podobe lotyšskej prehry sa dnes konať nebude. Určite, áno, presne potvrdil, ako náhle Lotyši získajú puk. Po formáte 3-3 budú jednoznačne lepší a samozrejme mali aj Poliaci dali žrčku, to na to nič nemení, ale jednoducho